A ako som kamarátom slúbil, vyskúšame, ako chytí moja mašinka po dlhej prestávke. Nič, jaj, do keľu. Kľúčik vypnutý, zapínam. Skúsime. Zobúdza sa. Zobúdza sa. Dobre. Teraz musím stlačiť spojku aj naštartovať naraz. Neutrál, dobre. Tak stláčam spojku. Jednou rukou a druhou stláčam štartovanie. A sám som zvedavý. Do keľu, nejdem to stlačiť. Čo je? Zvrtla raz, dva. Nádhera.